Peniaze je to nástroj, ktorý proste potrebuje každý, aby niečo dosiahol alebo aspoň niečo nakúpil. Takže potrebujeme tie informácie o tom. Shall we begin? Let's begin now. Mali sme také prezentácie, že nebola to teória. Mali sme tam aktivity a hry a proste keď sme povedali, že sa ideme hrať hru, tak bolo to fakt veľký záujem, že sa hlásili a chceli. Dalo nám to veľa skúseností s mladými, ako s nimi spolupracovať, ako im to vysvetliť, ako narábať s financiami. Aj do budúcna, ako si spraviť svoj vlastný rodinný rozpočet. A myslím si, že to dalo veľa skúseností im, ale aj nám, pretože sme videli, akí sú aktívni a že sa do toho radi zapoja. Let's begin now. A už vlastne ako mladý človek by si mal vedieť tie peniaze udržať u seba a mal by vedieť s nimi narábať. Najviac mi pomáhajú moje ciele, napríklad vysoká škola je to teraz, alebo nejaká dovolenka. Peniaze sú nástroj a nie cieľ. To keby si ľudia uvedomili, možno by to úplne inak chápali. A možno aj tie peniaze by pre nich boli potom ľahšie získateľné, keby si toto uvedomili jednu vec. Je pre nás povzbudzujúce, že vidíme, že deti už v tomto veku sa venujú problematike rodinného rozpočtu, problematike sporenia, uvádzajú svoje osobné príklady, či už zo svojej rodiny, školy, priateľov, od starých rodičov a podobne. Prinášame takto túto tému do rodín, do komunít. Chceme, aby deti to, čo videli, porozprávali svojim kamarátom domov, keď prídu, aby skutočne téma financií rezonovala.